Mám dve céry, veľkú Katu, chvíľu planú, chvíľu zlatú, no a potom malú Táňu, chvíľu zlatú, chvíľu planú. Keď sú zlaté, tak sú mojou potechou, keď sú plané, tak ich bijem barechou. Aby však neboli veľmi smutné, keď ich bijem, poprosil som jedného uja maliara, aby mi barechy vyzdobil. Ujo maliar nelenil, zobral štetec a začal maľovať. Teraz to mám ľahké, milé deti. Keď sú moje céry plané v pondelok, bijem ich varechou, na ktorej je namaľovaná rozprávka o Aladinovej lampe. V útorok varechou, na ktorej je namaľovaná rozprávka o troch zhavranených bratoch. V stredu kocúrom v čižmách. Vo štvrtok zlatovláskou. Piatok červenou čiapočkou. V sobotu zakliatou horou. V nedeľu ich vyobšívam najkrajšou rozprávkou zo všetkých rozprávok. Tou, ktorú som vedel celkom naspameť, keď som bol taký malý ako oni. Dubkáčikom a Budkáčikom. A tak Táňa, a tak Kata je viac planá ako zlatá. Veď je pre nich potechou dostať takou varechou. Dnes ráno, milé deti, som napríklad vyobšíval svoje céry varechou, na ktorej bola namaľovaná celkom čerstvá rozprávka. Rozprávka o kľúčikovom kráľovstve. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a za siedmimi dolinami bolo jedno kráľovstvo a v tom kráľovstve mali všetko na kľúčik. A pretože v tom kráľovstve mali všetko na kľúčik, nazývali ho jednoducho kľúčikové. Každé ráno v tom kráľovstve natiahli srnce, hrnce, báby, háby, mačky, hračky, kvety, deti, dokonca aj hrad a pod hradom sad. Roky plynuli a možno by ste o tom kráľovstve nikdy neboli počuli, keby v ňom odrazu nezavládol veľký smútok. Na hrade plače princezna, neviete, čo ju súži, tak vám to poviem ve
kvetne jej. Najmilšia z bielých ruží. Prečo jej ruža odkvitá? Stratila od nej kľúčik. Nemôže teraz natiahnuť kľúčikom bielý púčik. Odkvitá smutná princezná, odkvitá biela ruža. Princovia zblízka, zďaleka, zachrániť ovej dúžia. Najmä keď sa dozvedeli, že princezná z kľúčikového kráľovstva sa vydá za toho, kto jej vzkriesí odkvitajúcu rúžu. A tak sa jedného dňa objavil na hrade princ z medenej krajiny s veľkým medeným kľúčom. Skúša natiahnuť rúžu, skúša, ale natiahnuť ju nemôže. O šťastie sa teda pokúsil princ zo striebornej krajiny strieborným kľúčom. Skúša natiahnuť ružu, skúša, ale natiahnuť ju nemôže. A tak sa nakoniec objavil princ zo zlatej krajiny s nádherným zlatým kľúčom. Skúša natiahnuť ružu, skúša, ale natiahnuť ju nemôže. A verubitá biela ruža načisto uhynula, keby pod hradom nežil švárny záhradník Jano. Totiž ten mladý záhradník má srdce veľmi prajné. Navyše ľúbi princeznú neprestajne a tajne. Ozaj len preto ukradol princeznej malý kľúčik. Poľahky teraz natiahol kľúčikom každý púčik. Vykvitla ruža do krásy, taká sa ťažko vída. Čo spraví šťastná princezná? Zajtra sa za ňo vydá. Zajtra sa za ňo vydá. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a za siedmimi dolinami bolo jedno kráľovstvo a v tom kráľovstve mali všetko na kľúčik. Srnce, hrnce, báby, háby a dokonca aj svadobnú tortu. A kto tomu neverí, nech sa tam beží pozrieť. Ale pozor, aby ho nenatiahli. Vy si, deti, iste nahrávate svoje obľúbené piesne na magnetofónovú pásku, ale ja nie. Ja som skúsil niečo celkom iné. V obchode som si kúpil lepiacu pásku a na ňu teraz nahrávam svoje krehké dam-di-dam. Pane Bože, to je krása. Tóny rýchlo prilepia sa. A už z pásky počuť tóny, pred ktorými svet sa skloní. Počuť krehké dam-di-dam, ktoré si vždy nahrávam v svojej izbe plnej ticha, keď už polnoc na mňa dýcha.
Má to veľkú výhodu pre všetkých, čo píšu rozprávky. Ja totiž, milé deti, každú rozprávku, čo napíšem, najprv roztrhám. Potom ju opravím a zase roztrhám. Opravím a roztrhám. A keď už rozprávku tretí raz opravím a tretí raz roztrhám, vezmem lepiacu pásku a rozprávku zlepím. Pane Bože, to je krása, tóny z pásky odlepia sa. A už počuť dam-ti-dam, ktoré v každom slove mám. Nad rozprávkou hudba letí. Počujete, milé deti? Deti, nie je vôbec žiadna psina. Ťahám, ťahám niť, pustý je môj byt. Hádaj, Táňa, hádaj, Kata, čo váš chudák otec pláta. Pláta celú nedeľu svoju bielu košeľu. Pláta, pláta, a v tom ihla do prsta ho prudko pichla. Z prsta kvapká krv. Čo mám robiť prv? Neviem, Táňa, neviem, Kata. Tak vždy skončí chlap, čo pláta. No si vravím vľavo bok a bež kúpiť náprstok. Ale predstavte si, čo sa stalo. V pondelok ráno si kúpim náprstok a do večera nie to po ňom ani chýru, ani slichu. Odrazu je fuč. S plátaním sa lúč. Tak si v útorok ráno kúpim nový náprstok a do večera nie to po ňom ani chýru, ani slichu. Ale to ešte nie je všetko. Náprstok mi totiž zmizol aj v stredu, aj vo štvrtok, aj v piatok. Neťahám už niť. Prehľadávam byt. A čo vidím, milé céry? Ako cez prach vašich dverí trpaslík hop rýchlo skáče. A čo ťahá? Kvetináče. V jednom mojom náprstku nezábudka rastie. A čo v druhom náprstku? Rastie, dáke chrastie. Obzerám sa, je tu všade, ako v trpasličom sade, v ktorom kašky, fialky rozváňajú do dielky. Vidíš, Táňa, vidíš, Kata, ako dobre, že som plátal. Ktorým deťom kvitne kvet v náprstku? Nie, takých nie. Nože aspoň jedna povedz. Ty si ale skvelý otec.
Ale kdeže moje céry by to nepovedali ani za svet. Tak som im rýchlo napísal jednu drkotavú pieseň. Keď si ma nechcú vážiť, ľahká pomoc. Odídeme s mamou do kina a oni budú od strachu presne takto drkotať zubami. Telefón je hrozný vynález. Zazvoní určite práve vtedy, keď vymýšľam dajakú novú rozprávku. Dlho som sa k nemu správal slušne, ale včera som si povedal dosť. Včera som vzal telefón, čo vydáva hlúpy tón, nepriložil som ho k uchu, ale rovno pod pazuchu a ustojí na dvore. Ukážem tej potvore. Ako deti pomstím sa mu? Tak, že spravím veľkú jamu. Crnk, crnk, zaznel známy tón. Už je v jame telefón. Už je navždy zahrabaný za to, že bol taký planý. Zem ho kryje. Hotovo. Nezmohol sa na slovo. Tak mu treba, vravím si, a spokojne sa vraciam domov. Na druhý deň sa iba tak jedným okom pozriem na dvor a v tom skoro do mňa udrel hrom. Pod oblokom rastie strom. Nie však jabloň, ani vrba, ale strom, kde visí hrba rozkvitnutých telefónov. Strom je plný známych tónov. Crunk, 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 crunk. Celkom isto, visí ich tam dobrých 300. Lietam stále von a dnu. Už mám ruku nevládnu, toľko dvíham telefóny. 300 mi ich naraz zvoní. A ja teraz neviem, čo mám spraviť. Hádam to isté, čo by urobil každý dobrý záhradník. Vyleziem na strom a oberiem do koša všetky telefóny. Potom ich zaniesiem na trh a stavím sa, že do večera bude kôš prázdny. Lenže na jar všetky stromy zase rozkvitnú. Na jedných vyrastú jablká, na druhých slivky. A čo vyrastie na mojom strome? Nuž na mojom strome opäť telefóny. A tak nepočkám už ani chvíľku a hneď teraz vezmem pílku. Zanesiem strom do lesa. A keď v lese ozve sa, všetci vtáci napnú uši. Jeden povie, kto by tušil, aké stromy teraz práve vyrastajú v Bratislave.
Predstavte si, milé deti, čo ma nedávno postihlo. Veľká Kata a malá Táňa odcestovali na prázdniny a mňa nechali doma celkom samého, samučičkého, ako prst. Už som im trikrát napísal, ale... Listami mám veľa oštár, musí tam byť čudný poštár, lebo hoci píšem svižne, môj list mešká aj 3 týždne. Hútam deň a hútam noc, koho prosiť o pomoc? Neviem, už som z toho hlúpy, zrazu ale tupy, tupy, kto si tupe pobyte? Kocúr v čižmách, vidíte? Žmurká na mňa, ja už rôčky, čítam tvoje rozprávočky. Páčia sa mi, tu máš čižmy, zázračné sú, neveríš mi? Čo chceš, to ti zanesú, len im povedz adresu. Sú to čižmy celkom nové a navyše 100-mílové. Toľko kocúr z rozprávok a ja čižmám dub a skok. Ešte rýchlo šírim svetom, vlastne rovno k mojim deťom vložím do vás kok a duch. List a s listom kilo krúb? Kdeže to, čo majú rady? List a kilo čokolády. Nie som otec hocaký, bežte ponad oblaky. Veď už Táňa, veď už Kata, dávno s mojím listom ráta. Nečakajte tu a skok, a už čižmy z rozprávok. Dupu rýchlo šírim svetom, vlastne rovno k mojim deťom. Dup a skok, a dup a skok. Budú u nich pondelok. Už čo deti oddá sami za dobre byť s rozprávkami. Dup a skok, a dup a skok. Dupu čižmy z rozprávok. A čo nesú, čo mi svieti, svieti. Predsa táto platňa, deti. Dup a skok, a dup. Máme s čižiem úžitok. Všetkým deťom nesú, nesú dary. Škoda, že som trocha starý. Dup a skok, a dup a skok. Dup učíš mi z rozprávok. Obráť ma, obráť ma. Veru,
Celý rok tí dvaja leda chvíľu robia. A ja tuším, že ich dietky leda bolky budú všetky. No a čo keď bez okolkov potom jeden z leda bolkov príde za mnou, daj mi Táňu za manželku milovanú. Nepomôžem si už nijak, leda že naň zdvihnem kijak. Keď som bol ešte malý, malilinký, moja mama celé leto zavárala sladké ovocie, hrušky, aj slivky, marhule, aj jablká. Jaj, to potom bývali u nás v zime hostiny. Ale teraz som už veľký, veličizný a píšem rozprávky pre deti. A čo zavára ujo, ktorý píše rozprávky pre deti? No taký ujo predsa odjakživa zavára písmená. Prečo deti zaváram ich? No prečo? Preto, lebo iba veľmi krátko býva leto. A mne v zime na môj veru veľa ráz všetky slová spálil dychom krutý mráz. Mne však deti nie sú slová na parádu, a tak beda, keď sa zmenia v kúsky ľadu. Preto každé leto vyberiem z komory veľké vreco a hýbaj do sveta. Keby ste vedeli, koľko písmen leží všade po zemi. V lese, i pri vode, v kine, i na dvore. Stačí sa párkrát zohnúť a o chvíľu je vo vreci celá abeceda. Potom sa už môžem doma v kuchyni pokojne pustiť do zavárania. Od ruky mi ide práca, vo fľašiach sa vreco stráca. Vlastne všetky písmená. Viete, čo to znamená? To, že v prvej mojej fľaši vedľa A sa A len tlačí, v druhej B a v tamtej N a tak zvolna plinie deň. Už je večer za dverami. Poznám recept svojej mami. Veľa cukru. Tak ho hneď sype medzi O a Z. Dá sa v práci prestať? Nedá. Až keď celá abeceda bude pekne vo fľaši. To sa žena vyplaší, keď sa pozrie do komory a v nej horí, celé horí zavarených písmen zbadá. Možno ale bude rada. Vie, čo pre mňa znamená nemať v zime písmená. Ja však deti celú zimu poľahky rím kladiem k rímu. Keď totiž udrú prvé mrazy, stačí mi vojsť do komory, stanem si na stoličku a zoberiem z police fľaše s písmenami, ktoré práve potrebujem k práci. Slová totiž nie sú vôbec na parádu, a tak beda, keď sa zmenia v kúsky ľadu. Mne sa ale také dačo sotva stane. V zime totiž píšem básne zavárané. Ešte niečo prezradím vám. Možno preto vo veršoch mi celú zimu vonia leto. Duši, škrta veda v ruku, siedli vyhaj, leda muku. Keby dáka blízko bola, tak si teta leda bola, a jej ujo leda bolo. Na začiatku tohto cestovania nebude veľký kufor z povaly, štyri biele košele a zubná kefka. Na začiatku tohto cestovania je rozbité okno a chlapec, ktorý klame, rozbila ho padajúca hviezda, rozbil ho autor tejto platne. Na začiatku tohto cestovania je celkom obyčajný pondelok v
v celkom obyčajnom paneláku. Žil v paneláku jeden nos, tak asi na dva prsty. Žil nos a jeho majiteľ ho mohol schovať v hrsti. Mama mu vraví, len ho nos, a on s ním všade chodí. Odrazu ale začal rásť a rastie ako z vody. Darmo sa celá rodina hodila na kolená. Nos rastie dolu po schodoch, brána je otvorená, šup von a všetky ulice sú zrazu preňho krátke. Za mestom poplach vypukol, zrazil tam babku v šatke. Cez rampy zručne preklzol, ale mal veľké šťastie. Policajt chce ho zapísať, nevie však, odkiaľ rastie. Nos rastie celkom pokojne, zase je ďalej o dom. Dve vrany si ho pri jarku poplietli s ropovodom. Čo sa to blíži od pošty? Celý park už sa ľaká. Nie je to auto, ani kôň, iba nos z paneláka. Odrazu je pred ním valiaca sa rieka a z nosa, ktorý pláva rýchlosťou 100 nosových dĺžok za minútu, je velikánska ružová priehrada. Dupoce po nej závodná stráž s nosom ako zemiak a vyspevuje Išla Marína do cintorína. Je noc a nos v Poprade bočí na sever. Nevedno za kým plánom. Kytica, hudba, transparent, vitajte v Zakopanom. Zbehli sa všetci Poliaci, každý ho milo zdraví. Exportný kúsok, vzdychajú, ráčite do Varšavy. Žil v paneláku jeden nos, tak asi na dva prsty. Žil nos a jeho majiteľ ho dávno nemá v hrsti. Pribehol mu na pomoc detko s fajkou a bielými fúziskami pod nosom. Ťahá nos, ale pritiahnuť ho nevládze. Detko zavolal babku, babka zavolala psíka, psík zavolal mačku, mačka zavolala myšku, ťahajú, ale nos im ukazuje dlý nos. Nos by veru všetkým, čo chvíľa prerástol cez rozum, ale zahrmelo a všade je tma ako vo veľkom vreci. Nos si nedovidí ani na nos. Chudák sa v hore zamotal, hore strom, dole tráva. Horár ho dva dni holými rukami rozmotáva. Za horou stretol sedliaka. Do Gdanska? Vľavo, pane. Dorazil k moru, píska loď, vezie ho do Kodane. A štyria námorníci, Milan a Kornel, Julo a Peter Klaus, ktorí už videli všeličo, lietajúceho somára, aj hýkajúceho komára, krútia hlavami a vravia, to je chlapík, ten náš kapitán. Taký komín nemá ani parník, hrom do toho z Kanárskych ostrovov. Severák vonia po soli, mor je samá kryha, tabak s ním šnupe kapitán, nos ako z dela kýcha. Čo skoro bude v Kodani, celú noc prespí v stane, možno aj Island uvidí, keď klamať neprestane. Teraz si, milé deti, pomyslíte tak, ako si pomysleli moje dve céry. Hurá, rozbijeme okno a povieme, rozbila ho padajúca hviezda, rozbil ho autor tejto platne. A uvidíte veľké mesto s krásnym menom Reykjavik. Ale kdeže, moji drahí, keby to bolo také jednoduché, možno by som i ja klamal,
až by sa celú zimu hory zelenali. Háčik je však v tom, že nos budete mať na Islande, ale oči, oči pekne doma, v kuchyni. Na pleciach sa nosieva všetko, čo je ťažké. Moja kata napríklad dáva prednosť taške. Ťažkú tašku na pleci iste nosia mnohí, ale ja tam najradšej nosím vlastné nohy. Pomaly ich vykladám na tie svoje plecia, presne tam, kde mlynári nosievajú vrecia. Keď mám nohy na pleciach, ľahšie sa mi beží, hoci sa vždy podobám obrátenej peži. V našom dome žije pán a ten pán sa volá Dán. S pánom Dánom žije syn a ten syn sa volá Dín. Jeden večer Dín a Dán vymysleli krásny plán. Vraj ma ráno oni dvaja vezmú do rodného kraja. A tak s Dínom a tak s Dánom vybral som sa Dínom Dánom. Keď sme prišli do Dýnavy, nevidel som od únavy, ale miestni Dýnavania hostili ma do svitania. Jaternice, koláče, až mi brucho zaplače. Zrazu ale Dán mi vraví, teraz poďme do Dýnavy. Zotmelo sa, veru tak, už nás vezie malý vlak. Keď sme prišli do Dánavy, nevidel som od únavy, ale miestni Dánavania hostili nás do svitania. Jaternice, koláče, až mi brucho zaplače. Plače brucho, plače hlava. Tak si vravím, márna sláva, nikdy s Dýnom ani s Dánom nepôjdem už Dýnom Dánom. Kde vám bolo, tam vám bolo, žil raz ujo, leda bolo, led, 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 a bolo. Bol raz jeden tato, nie však tato zlato, ale za to veľmi planý, voči svojej malej táni, voči táni, voči kate, ktoré zase boli zlaté. A prečo bol planý tento tato? Nuž preto, lebo keď prišli za ním jeho céry, tak vždy spustil. Počuj, Kata, počuj, Táňa, chvíľu zlatá, chvíľu planá. Teraz práve nemám čas, lebo píšem báseň o tatovi, ktorý práve nemá čas. Lepší, ten náš tato zlato. Asi nikdy. Preto s ním vybabreme. A to... Keď sa tato ešte len do písania strojí, vymeníme klávesy. Kde? Na jeho stroji. A za C a C za E. A za C a C za E? To sa predsa môže. M za O a O za R. M za O
klávesy. Varis mláti obe, ani si nás nevšimol. A už rýchlo ďobe. E za G a G za I. E za G a G za I. To je skvelý nápad. R za T a T za V. R za T a T za V. Kedy začne zjapať? Ďobe tato do stroja. Ozaj ďobe? Žeči. Čo to bude za báseň? Ach jaj, škoda reči. Ale predstavte si, čo sa stalo. Onedlho vyšla v slniečku táto báseň. Kozí kuzí kozuka, tence lence fári. Vozí buzí vozuka, ajta pajta lári. Dulavila bulavi, ekce pekce rapsa. Luvalida vudali, upta hupta kapsa. A deti sa vám smejú a smejú, ako ešte ani na jednej tatovej básni. Hrvoza, aký šťastlivec, všetko sa mu darí. Kozí, kuzí, kozuka, ence, lence, fári. My s ním chceme vybabrať. Je to vôbec možné? Luvali da, vudali. A on slávu zožne. Kozí, kuzí, kozuka, ence, lence, fári. Vozí, vuzí, vozuka, ajta, pajta, lári. Vozí, vuzí, vozúka, ajta, pajta, lári. Dula, vila, bulami, ekse, pekse, rapsa. Luvali, da, budali, upta, upta, kapsa. Luvali, da, budali, upta, upta, kapsa. Veru, Táňa, veru, Kata, chvíľu planá, chvíľu zlatá. Taký som ja, tato. Nevždy tato zlato, ale celkom ako vy. Treba nám viac výchovy. Treba nám viac výchovy. Kozí, kozí, kozúka, encelence, pári. Kozí, kozí, kozúka, ajta, pajta, lári. Vozí, vozí, vozúka, ajta, pajta, lári. Dula, vila, bulavi, ekse, pekse, rapsa. Luvali, da, budali, upta, upta, kapsa. Luvali, da, budali, upta, upta, kapsa.